Žilinská Kortina predstavuje hudobnú mladosť, ktorá si cieľavedome ide svojou cestou za úspechmi. Miloš, Stano a Peter majú hudbu ako hobby a popri pracovných povinnostiach si to radi užívajú. Hlavne počas víkendov na koncertoch a iných zábavných podujatiach. Kortina sa pravidelne zapája aj do Zlatého šlágra a po minuloročnej finálovej romantike Anjeli Strážny tento raz zrýchlila. Nahrali pieseň Elixír mladosti, ktorá má ambície byť znovu veľkým hitom. Naviac pre svojich priaznivcov pripravila Kortina pre tento rok DVD Výber 25 naj s 25-kou tých najpopulárnejších videoklipov svojej tvorby. Dámy a páni, nech sa vám páči, načerpajte si spomínaného elixíru mladosti, pretože chlapci nielen o ňom spievajú, ale keď sa na nich pozriete, oni ho priam rozdávajú. Privítajme skupinu Kortina!